Čaute, ja som Maťo Ondruš a dnešné videjko by som vám rozpovedal z pohodlia mojej izby, keďže v samotnom Iraku sme mali strašne veľa programu, ten program bol veľmi nabitý, tak skúsime to takú retrospektívu. Do samotného Iraku sme cestovali lietadlom a išli sme z Viedne cez Istanbul a leteli sme až do Erbilu, čo je vlastne hlavné mesto irackého Kurdistanu. Ísť s charitou niekam na trip je dosť výhodné, lebo akurát sa nachádzam v Turkish Airlines lounge a je dosť brutál, poďme sa na to pozrieť. Jedlo, neobmedzené pitie. Náš obľúbený alkohol. Keby ma zaujímalo, ako vyzerá sprcha v lounge. Extrém, toto si môžem dať. Najlepšia vec na svete. No a teraz poďme do Iraku, kde to bolo niečo horšie. A naozaj to aj bolo horšie, keď sme prišli na ubytko. Prvú noc sme spali v domčeku organizácie Step In. A keď som sa chcel ísť o 4 ráno osprchovať, tak zažal som svetlo a všade boli šváby, ale netočil som to, keďže som zničený jak Hirošima. No ale ráno sme vstali a presunuli sme sa celým severným Irakom v Kurdistáne, teda stavajú diaľnice a niekedy sme museli ísť cez také ako keby úplne stavenisko, ale malo to takú svoju atmosféru a bolo to naozaj super. Akurát sme sa zastavili na obede v nejakej reštike na diaľnici a toto je iba predjedlo. Sme v ďalšom meste v Iraku, sme v Duhoku, kde sme dorazili asi po 2,5 hodinovej ceste z Erbilu. Asi je na čase vám vysvetliť, že prečo som vlastne v Iraku. No, zavolala ma sem katolícka charita. Ešte niekedy v júli mi volal kamoš, že Maťo, ktorý pracuje pre katolícku charitu, že Maťko, máme nejaké projekty v Iraku, nechceš s nami ísť? A bez váhania som povedal, že jasne, idem, ale že počkaj, do Iraku? Trošku som si to rozmyslel a povedal som si, že kedy pôjdem do Iraku sám od seba. Tak som sa ositol tuna, povedal som áno, vyriešili sme to a som tu vlastne na to, aby som spropagoval projekty katolíckej charity, či už to sú studne alebo nejaké iné veci a dosť je to tu zaujímavé. Prvý večer v Iraku sme išli pozrieť za ľuďmi z organizácie Step In, ale čo vám naozaj musím odporúčať, keď ste na Blízkom východe, tak určite choďte taxíkom, lebo každý jeden taxík je samostatný štát, samostatná civilizácia, majú tam také koberčeky a hacknuté autorádia, je tu geniálne. Kurva, ja to neviem. Presunuli sme sa do domu Step In, sme v Duhoku, trošku sa zvečerilo a sme pozvaní na takú nejakú večeru, spoločenské posedeničko. Takto tu vyzerá. Na zdravie. Čezo. Asi by ste to vôbec nepovedali, ale v Iraku sme riešili aj základné ľudské problémy, ako je napríklad Wi-Fi. My sme, že nám na izbe nefunguje Wi-Fi, tak sme našli router. Takto na pankáče je hore. Ideme ho vypnúť a zaproť. Ideš na to. A chodú sa tu hádajú nejakí Arabci. Tiež si neviem. This is how we do in Iraq. Ešte vám vysvetlím, čo je to projekt Step In. Je to projekt Vysokej školy svätej Alžbety, ktorý je zameraný na zdravotnícku pomoc v podstate ľuďom, ktorí ju potrebujú a teda hlavne tu na Iraku. Ďalší deň sme pokračovali na iracko-sýrske hranice, kde sme navštívili dedinku Feškabur a žijú tam sýrski kresťania. Bolo to veľmi zaujímavé, hlavne to, byť v podstate kolíske civilizácie, lebo sme boli presne pri rieke Tigris. Prišli sme do dedinky Feškabur, kde katolícka charita tiež postavila nejaké. V tomto klipe bol trošku horší zvuk, ale v podstate našou úlohou v dedinke Feškabur bolo skontrolovať stav studní, ktoré boli otvorené, tuším, niekedy v máji alebo apríli. No, dosť veľká sranda je to, že psi tu sú neupeltané, nepriviazané a teraz jeden náhlenku vypel. Irak. Aktuálne sa nachádzame pri studniach a poliach, ktoré sú tu vďaka katolíckej charite. A je to dosť sranda.
tu má byť. Hello. V podstate bolo veľmi dobré, že sme tam išli, lebo tieto studne, ktoré sme prišli skontrolovať, boli v dozlom stave a boli poškodené. Čo sa stalo? Batér podvojné, aby to automaticky neštartovalo, keď to malo byť. Toto by malo byť spojené. No. A tak vlastne tady hučí voda von a ešte tu je to, ktoré... Aj tam je to batér von. A je pravdepodobne, že táto studňa bola poškodená práve kvôli kvázi nevyrovnaným vzťahom medzi bývalým starostom dedinky Feškabúr a dodávacou firmou, ktorá im tam dodávala čistú vodu. A práve na toto slúžia tieto monitorovacie cesty, na ktorej som ja jednej bol, že skontrolovať ten stav týchto studní, aby to naďalej slúžilo ľuďom a aby sa nerobili tieto problémy, že sa tam nevyriadia nejaké vzťahy alebo niečo, keďže naozaj celý Blízky východ, tam veľmi ľudia si potrpia na nejaké vzťahy a reálne niektoré krajúdy tam vôbec nie sú odpustené z pred 100 rokov. Takže na toto slúžia monitorovacie cesty, aby Charita dokázala odkontrolovať, že v akom stave sú tieto studne a ich projekty. V tejto dedinke sme stretli neuveriteľných ľudí. Kráčali sme po ulici a zrazu na nás kričia, že hej, come here. Tak sme si k ním sadli, normálne pán, ktorý tam bol, sa išiel prezlieť kvôli tomu, že sme prišli. A neuveriteľné pohostenie sme mali, musel som tam vyfečiť asi 5 cigaret, lebo by sa urazili. Takže bolo to nádherné. Dicks from Turk. Aha. No, a to here? Yeah. OK. This machine make it the water. OK. And then you make a tea and... Yeah. And stuff, this OK. This is the top of it. Very, very nice. OK. Práve sme sa dostali do domu jedného z sýrskych kresťanov a ukázal nám, ako tu funguje tá studňa. Posledná noc v Duhoku bola úplne neuveriteľná. Spravili sme si taký typický večer, kedy sa pozeráte na celé mesto z nejakého vyvýšeného miesta a bolo to fakt krásne a neveril som, že takéto zažijem v Iraku. Posledný večer v Duhoku sme sa vybrali na kopec Zava, ktorý sa týči nad celým Duhokom a je tu že takýto výhľad. Irácké mesta sú dosť hot. Je tu posledný deň v Iraku, v podstate v noci, okolo nejakej 3 ráno odchádzame smer Slovensko a dneska je tá najpodstatnejšia vec a to otváranie studní v Pozani. Dorazili sme do Bozanu k studňam, sú tu konkrétne 3, 1, 2 a tam vzadu je 3. Akurát za nami prebieha slávnostné otváranie studne a je to úplná sranda, lebo sa nabehli všetky takí akože papaláši jezídov a akože strašne zlaté to je, ak sa tešia z tej studne. No dobre, Hugo, máme otvorené studne. Hej, podarilo sa. No čo na to hovoríš? No ja sa veľmi teším, lebo v podstate ten projekt sme začali v apríli minulého roka, 2018, ktorý sa začal plánovať, chystať rozpočet a celý ten postup. Na začiatku bol problém poslať peniaze z Iraku, teda pardon, zo Slovenska do Iraku. Teraz vidíme, že tam stojí. Nižšie pod dedinou sú 3 studne, štvrtá je tuto nad nami. A ľudia majú vďaka pomoci za slovenskou pitnú vodu. Ako tu ty hodnotíš? Si šťastný z tohto? Celého, jak sme tu otvorili teraz? Čo je šťastie? Šťastie je chvíľkový pocit. Ale som spokojný a to je dlhotrvajú. No jasne. A čo to možno akože pre teba znamená sem prísť, vidieť tých ľudí, pre ktorých to vlastne kresťania zo Slovenska vyzbierali tie peniaze a ty ako šéf Charity, za to vlastne si zodpovedný. Aký je to pre teba pocit, že byť tu s tými ľuďmi? Tak ja mám taký pocit troška takej viny, lebo ja zlížem tú smotanu, slávu, ale to nie je moje dielo, to je naozaj dielo Slovákov, slovenskej vlády, slovenských kresťanov. Takže ja sa cítim troška tak previnilo, že mám tu nezaslúžený potlesk, ale beriem ho tak, že ja ten potlesk sa budem snažiť odovzdať doma, to poďakovanie všetkým tým ľuďom, ktorí na toto dielo prispeli.
Tak, končíme v Pozane a presúvame sa do Erbilu. Hneď ako sme skončili v Pozane, sme sa presúvali späť do Erbilu, čo je, ako som hovoril, že cez celý severný Irak vlastne idete. A čakala ma asi najdlhšia noc v mojom živote, keďže sme nešli spať, keďže o 3 ráno nám išlo lietadlo. A na letisku som naozaj nemal odvahu točiť, lebo tie kontroly, ktoré tam boli, boli fakt, že neuveriteľné. Sme išli asi cez 7 kontrol, najprv nás pes preňuchal, potom sme jednu batožinu, druhú batožinu kontrolovali. Potom som asi 20 minút bol na kontrole, keďže si mysleli, že v mojom mikrofóne je náboj a akože doslova nervy, ale nakoniec sme sa dostali domov. Celý tento Irak bol veľmi, veľmi zaujímavý zážitok a konečne viem, že moje video bude mať zmysel a môže mať zásah na vás, ktorý toto video pozeráte, a dúfam, že som vám ukázal to, že naozaj v Iraku žijú veľmi, veľmi priateľskí ľudia. Práve my kresťania, alebo aj nekresťania, môžeme pomáhať týmto ľuďom tým, že my tam postavíme jednoduchú studňu, lebo oni v podstate nemajú pitnú vodu a nemajú základnú vec, ktorú tu máme, že prebytok. A teraz ste možno zachytili v správach, že Kurdi, hlavne na severe Sýrie, majú veľké problémy, a akurát pred pár dňami som zistil, že 400 metrov od dedinky Feškabur, kde sme boli, vybuchovali bomby. A toto sa mi nikdy nestalo a dúfam, že sa mi ani nikdy nestane. A akože, fúha. Každopádne ďakujem, že ste si toto videjko pozreli. Dúfam, že som vám trošku otvoril oči, že my v Európe sa tu máme veľmi dobre a na celom svete ľudia trpia. A práve takto vám to chcem ukazovať, že buďte radi za to, čo máte, lebo ľudia niekde nemajú čistú vodu. Čaute, vidíme sa pri ďalšom videjku a modlite sa, rúženec.